Začína sa zápas, o ktorom ste si už veľmi veľa zaujímavých informácií mohli vypočuť aj v našom predzápasovom štúdiu a informácie o tom... Tu je Liam Kirk. A ten dáva gól! Briti vedú 1-0! Tak teraz brankár dýchol trošku. Briti očakávajú, že im bude dávať góly, bude mať najväčší tlak a pomôže im získať ich vytúžené prvé body. Liam Kirk a jeho druhý gólový zásah na tomto turnaji. Po bleskovom nájazde v útočnom pásme, obídení bráni. Dáni sa pri forecheckingu teraz veľmi rýchlo stiahli do stredného pásma. OSM ešte vysúva spoluhráčov do útoku. A na jeho konci padá vyrovnávajúci gól! Mikael Ogord, Veľká Británia, Dánsko 1-1. Zahrávka pre bránku. Už pomerne zúfalo vyzerala akcia Oskara Milgorda. A na druhej strane možno veľmi zbytočne sa nechal vysunúť v brány Jackson Whistle. Ponúkol tak obrovskú príležitosť. Blikfeld opäť nemohol vystreliť. Opäť druhý ser, Blikfeld. Olesen sa vysúval do lepšieho postavenia. Pred bránou mali Dáni opäť dvojicu hráčov. Weisel s Russellom a tvrdá rána končí sieti od modrej čiary. Gól Filipa Brugisera, Dáni vedú 2-1. Ja prestrelil všetko, čo stálo pred ním. Ak som... Mozi hľadá pred bránkovom priestore nakorčulovaného Nilsna. Ten celkom jednoznačne skóroval zrazením puku o korčulu. Dal taký ten dôležitý pohyb. Tu noho uvidíme. No uvidíme, ako to posúdia rozhodcovia. Ale zatiaľ sa nechystajú, že by sme pozerať. Čakáme na to, ako bude ukončená diskusia na rade. Ogord sa musel zastaviť pred útočnou modrou. Mozi. Opäť Ogord, teraz môže zaútočiť v akcii 2-1. Dáni nakoniec skórujú gól! Mikael Ogord, Dánsko opäť vedie. Perlini, Karen. Zaujímavý teč sa pokúšalo práve spomínaný Karen. Dáni už hrajú v petici, ale to im nestačí na obránenie sa presilovky Veľkej Británie. Lekovič ho našiel v nájazde od modrej čiary a Albert. Ako sme už hovorili, každý bod môže mať cenu zlata, najmä pre tými, ktoré bojujú o záchranu. Tým tímom sú hráči Veľkej Británie, ktorí sa naďalej bránia presilovke Dánska. Blikfeld to nemal na okamžitú strelu, ale znovu stáli dvaja dánsky hráči na bližšej hrdi a dávajú gól! Bajze navyšuje na 4-3. Budeš dvaja hráči pripravení na to. Detlov vyrazil proti Blikfeldovi aj spoločne s Lejkom. Zvyšní dvaja hráči pred bránou už na to nedokázali reagovať. Začal čo dánsky dvaja hráči. Ale nevydarilo sa mu utrojiť viac času ako len zo pár sekúnd. Tie nám ešte ostávajú 4-3. Briti už nedokážu zaútočiť. Obzerali sa viac po svetelnej tabuli. Akú po možnosti vystreliť?